Samozrejme sme hrali dneska dobrý hokej, len škoda. Tie prvé dve sme inkasovali tam aj boli po sebe, ale potom sme neprišli naspäť v druhej tretine, no a neviem, nemôžem byť spokojný s bodom, myslím, že sme mali naviac dnes, ale bohužiaľ nám tam nechcelo padať, takže môžem sa z toho poučiť, máme ďalší zápasy doma a ideme ďalej. Zaskočilo niečím Torpedo tým vysokým forecheckingom možno? My sme vedeli, že oni hrajú dosť do tela, pozreli sme video, mysleli sme si v viacerých situáciách s tým poradili, boli veľká vylučovaní, čo sme využili, ale bohužiaľ nestačilo to. Máme 4 čas počkových názdov, neviem, z dvoch názdov dostať 2 góly, to mrzí a treba ísť ďalej, poučiť sa s tým, zobrať si dobré veci z tohto zápasu a ideme ďalej. Prezrať, ako sa ti chytlo prvý zápas sezóne? Tak myslím, že pomáhali mi chalani na ľade, kde sa chytal veľmi dobre, diváci mi tiež pomáhali, takže ja osobne som cítil dobre, myslím, že aj celý tým, len bohužiaľ mali sme šance, ale neviem, nejak nám tam nechcel padnúť a na tých nájazdoch to bolo celý. Nemáš trošku citlivejšie to konkurenčné prostredie s Johanom? Tak ja viem, že musím víťaziť, ak chcem chytať, takže dneska bohužiaľ sme to dotiahli do víťazného konca a tá konkurencia je zdravá, je to motivácia na každý zápas, takže ja sa tomu teším a ideme ďalej.